Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Dnes som si pre vás pripravila nechtový tutoriál, kde vám ukážem, ako som si urobila tieto nechty a nazvala som ich Tekutý vesmír podľa vašich návrhov z Instagramu. A budem aplikovať túto manikúru na gel lak, čiže musíme začať tým, že si očistíme povrch nechtu od mazu a nečistôt a to očistíme izopropyl alkoholom, aby nám ten gel lak pekne chytil. Potom, alebo aj predtým, ja som tieto kroky trošku pomiešala, si môžete upraviť nechty do tvaru, ako vy nosíte a nasleduje potom base coat, čiže prípravná vrstva. Tu nanášame v tenkej vrstve, aby sa nám to dobre vytvrdlo v lampe a snažíme sa nedotknúť sa tých koštičiek dookola. A potom ju dáme do lampy na 30 sekúnd. Ďalej nasleduje farebná vrstva, ja som použila túto očelaku v odtieni Midnight Swim. Je to taká pekná modrá, vy si môžete zvoliť akúkoľvek farbu chcete, nie je to, že striktne to musí byť táto farebná kombinácia, ako som si ja vymyslela. A teda gelak nanášame takisto v tenkej vrstve a snažíme sa ho naniesť takisto rovnomerne, aby tam neboli nejaké tblečie a tmavšie miesta a snažíme sa zaobaliť aj okraj nechtu, aby to bolo také jednoliate, pretože potom pôjde už len jedna vrstva na to a tam už nebude veľmi priestor na opravy. Ale takisto sa snažíme, aby sme si nezašpinili nejaké tie miesta dookola. Inak tú druhú ruku si vôbec nevšimajte, tam som skúšala pečiatky a bola to teda riadna tragédia. Som si to hneď, ako som dotočila video, premaľovala. A tento palček sa mi zlomil, takže ten tvar tam nie je na schvál, že je taký vykrivený z jednej strany, ale to bola záchrana akože. Potom dáme lak vyschnúť do lampy na 60 sekúnd. Ďalej nasleduje druhá farebná vrstva. A tu už potom nedávame vytvrdnúť do lampy, ale rovno budeme aplikovať... Rovno budeme aplikovať druhý blečí lak, ja som zvolila takúto béžovú. No a začneme teda tak, že si na nechty urobíme také dve bodky, jednu nad druhú a pomarančovým drievkom alebo kľudne aj špáratkom si môžete takto to roztrieť po celom nechte do úplne takých tvarov, aké budete chcieť. Ono výhoda gelaku je v tom, že on tak rýchlo nezaschýna ako napríklad klasický lak. A preto je to aj potom také jednoduchšie, pretože sa vám to nenaťahuje a nelepí. Ale myslím, že takéto veci sa dajú robiť aj s klasickým lakom, len tam musíte dlhšie počkať, kým vám to uschne. A keďže ja som netrpezlivá, tak mne je to lepšie robiť s gelakom, keďže takáto manikúra potom aj s gelakom drží aj do 2 týždňov. Čo som postupne zistila je to, že je lepšie si tie guličky robiť menšie ako veľmi veľké, lebo potom vám tam vznikne taká machuľka, takže čím menšie guličky, tým lepšie. A zase nie príliš malé, aby sme mali dostatočné množstvo produktu, ktoré budeme vedieť tak rozťahovať po tom nechtíku. Musíme robiť opatrne, aby sme sa nedotkli tých koštičiek dookola. Ako vidíte, ja som si tam zo párkrát ďubla, takže potom opakom toho pomarančového drievka to takto zoškrabneme dolu. Dáme zase na 60 sekúnd do lampy a nasleduje vrchná vrstva, ktorá je vlastne top coat po anglicky, to určite všetci viete. A túto vrchnú gelovú vrstvu dávame takú tiež tenkú, ale precíznu, pretože ona vlastne zacelí celý ten nechtík a snažte sa zaobaliť aj tie typy nechtov, úplne tie okraje, pretože toto vám zabezpečí ten efekt, že to bude držať čo najdlhšie. A túto poslednú dávame do lampy dvakrát na 60 sekúnd, čiže dokopy 120 sekúnd. Gelak je špecifický v tom, že nezaschne do sucha, ale ostáva na ňom taký lepkavý film, ktorý nakoniec treba týmto izopropyl alkoholom znovu takto zotrieť dole. A potom budú nechtíky hotové. Tará! Toto je hotové dielo, ktoré vzniklo na mojich nechtoch. Dúfam, že sa vám páčil tento nail art. Ak áno, dajte mu lajky. Ospravedlňujem sa za trošku takú rozmykanú kameru, ale tak všetci sa učíme. Ak aj vy sa pokúsite vytvoriť takýto nail art, tak mi to pošlite do správy alebo kľudne posnite aj na Instagram. Stačí, keď ma označíte. Majte sa pekne. Ahojte!